Došli Slovensku nápady? V roku 2016 si Slovensko dalo vytvoriť logo, ktoré tvrdí, že sme good idea, teda krajina dobrých nápadov. Ako však ukázal prieskum agentúry Ipsos, v skutočnosti sa v zahraničí Slovensko asociuje v hlavách ľudí so slovom úplne opačného významu dull, čo v preklade znamená nudné či dokonca hlúpe. Zlé správy v tejto súvislosti priniesli aj posledné výsledky medzinárodného testovania slovenských žiakov. Tie ukázali, že ich výkony v čítaní, v matematike a prírodných vedách sa z roka na rok zhoršujú a spomedzi krajín OECD dosahujú podpriemerné výsledky. Ďalšou tragédiou je v našej krajine miera inovácií. Tu sa Slovensko nachádza dlhodobo na chvoste európskeho rebríčka a od roku 2017 jeho pozícia kontinuálne klesá. V súčasnosti je tak štvrté od konca, pričom horšie je už len Lotyšsko, Bulharsko a Rumunsko. Posolstvo slovenského loga tak zrejme ostalo len peknou frázou kampane, ktorá k nám má prilákať turistov zo zahraničia. V tomto ukazovateli sa však Slovensko nachádza opäť na chvoste rebríčka európskych krajín. Značka, ktorá stála 80 000 eur, tak ani po 8 rokoch nikoho nepresvedčila o svojom posolstve. Ak chce Slovensko pôsobiť ako krajina dobrých nápadov, musí sa ňou v prvom rade stať a správať sa tak. V opačnom prípade reklamná kampaň prinesie iba čoraz horšie renomé.